Nie je od veci povedať si, že výstavy výtvarného umenia a najmä incitného maliarstva majú svoj osobitný cvenk. V galérii pod Slovenským orlojom v Starej Bystrici v piatok 3. marca 2011 slávnostne otvorili výstavu incitnej maliarky Nataši Kňazovic z Kovačice. Výstavu pripravil Žilinský samosprávny kraj, Kysucké kultúrne stredisko v Čadci, obec Stará Bystrica a UIC, galéria pod Slovenským orlojom Stará Bystrica. Hostia privítali starosta obce Stará Bystrica Ján Podmanický, riaditeľka Kysuckého kultúrneho strediska v Čadci Silvia Petreková a akademický sochár Viliam Loviška. Slečna Nataša Kňazovic predstavila aj hostia tejto výstavy, svoju mamu Anu Kňazovic, taktiež významnú kovačickú výtvarníčku. Nataša Kňazovic vo svojej výtvarnej tvorbe nadviazala na rodinné tradície. V rámci svojej tvorby si tiež uctila výtvarné postuláty malierskej tvorby svojho starého otca Jána a matky Anny. Plošný priestor zobrazenia, použitie farieb na základe ich expresívneho vnútorného významu a rozprávkový tón, ale svoje výtvarné vnímanie umiestnila z vidieckého prostredia do univerzálneho priestoru a času a silnejšie prizvukovala citovú sféru a intimný odkaz výtvarnej výpovede. Taká naša rodinná výstava, je to incitné umenie z Kovačice. Je to tvorba, ktorú dúfam si, že už známa v celom svete a začali tvoriť Slováci, žijúci v Srbsku, ako v slovenskej enklave. Je to také incitné umenie, ktoré trvá to už viac ako 70 rokov a u nás je tak specificky, že je to ako trvá už 3 generácie v našej rodine. Je to ako, začalo ešte s mojim starým otcom, to bol Jan Kňazovic, on bol jeden z tých zakladateľov tej kovačickej incite, tak ja som veľmi rada, že dnes mám aj taký jeden portrét, čo som venovala jemu na lásku, úctu aj pamiatku. Je to tento obraz tu. Potom je tu moja mama, Anna Kňazovicová, ktorá je tá druhá generácia maliarov. Aj tu som už ja ako tretia generácia, Nataša Mijailovič, Kňazovic. A či už bude štvrtá, to už ako Pán Boh dá. Budeme vidieť. Kde všade ste po Slovensku vystavovali vy už? No, to sú už dlhé roky, lebo to ešte Starky začal vystavovať na Slovensku, potom už mama. Potom už ja ako také prosto ako jedno decko, 20-ročné, som bola tu ako host na výstave aj tak. Ale mali sme tak výstave, aj krásnu výstavu sme mali ako jeho nedožitých 80 rokov. Sme mali tak výstavu v Bratislave, v Kovadisi. Tohto roku sme už mali v Liptonskom Mikuláše, potom sme mali v Senci. Ale tuto sa veľmi tešíme na túto výstavu v Starej Bystrici, lebo je to taká rozprávková dedinka, je to také proste iné. Tiež máte tu niečo, čo je jedinečné na Slovensku, je to ten slovenský orloj. Ja som bola veľmi inšpirovaná, keď som čítala o tom na vašej webovej stránke, tak som taký obraz aj namaľovala. Je to obraz, ktorý sa volá Slovensko má orloj. A tiež máte taký jeden krásny erb, je to taký proste krásna dedina rozprávková. Veľmi sa mi tu ľúbi u vás. A váš vzťah k Slovensku? No to je jedna taká tiež zaujímavá vec, že ja dnes mám vernisáž a od zajtra som už ako manželka, zajtra mám svadbu, sobáš a potom už zostanem tu. A tiež je zaujímavé, že zostanem v Detvi a naši predkovia z Kovačice prišli pred viac ako 200 rokov priamo z Detvy. Tak je to taký jeden osud, že proste tie korene sú toľko mocné, že proste dohľakajú človeka späť tam, kde mu asi aj mesto. Neviem, lebo ja sa tak cítim, proste sa tu cítim dobre, ako doma. Zázračné maľby 3 generácií Kňazovicovcov, podpisované srdcom v priamom a prenesenom význame, sa stali rozpoznávajúcim znamením kovačického incitného umenia vo svojom viacgeneračnom podmaňovaní sveta umením, srdcom a láskou. Výstavu Nataši Kňazovic si môžete v Starej Bystrici pozrieť do 31. marca 2011.